Milí prečítači, pripravil som pre vás toto krátke video, aby som vám ukázal, aký vhodný mikrofón si zvoliť pre svoje ukážky a ako následne s pomocou tohto mikrofónu v programe Audacity nahrať kvalitnú ukážku. Teraz v súčasnosti nahrávam túto ukážku USB mikrofónom, ktorý som si kúpil v Musikery. USB mikrofóny, je ich viacero typov. Konkrétne teraz nahrávam so mikrofónom Superlux 205U. Tento mikrofón je veľmi kvalitný, ľahko sa inštaluje s tým, že viete si ho objednať online, prípadne si ho viete kúpiť v akomkoľvek obchode, v ktorom predávajú mikrofóny. Myslíme si, že je to najlepší mikrofón, ktorý najlepšie váš hlas zachytí a umožní vám urobiť najlepšiu ukážku. Čo sa týka mikrofónu, k mikrofónu budete potrebovať ešte aj stojan, aby ste pohodlne s týmto mohli nahrať vašu ukážku. S tým, že v Musikery je možné si kúpiť hneď takýto set, stojí 59 €, pozostáva z mikrofónu, pozostáva z podstavca a z ochranného sítka. Odporúčame vám, aby ste investovali do tohto USB mikrofónu, zabezpečiť to krásny hlas a všetky mikrofóny, ktoré ste doteraz používali a neboli teda napájané z USB, respektíve neboli kondenzátorové, tak samozrejme majú nižšiu kvalitu. Toľko, čo sa týka nahrávania a mikrofónu. Ako už sme vám informovali aj v odporúčaniach, na nahrávanie vám odporúčame používať software Audacity. Tento software je voľne dostupný a pravdepodobne ste už všetci ho používali. Takže ukážeme si teraz, ako postupovať, keď máte nainštalovaný program Audacity u seba na počítači a máte aj už zakúpený ten kondenzátorový kvalitný mikrofón. Program Audacity je štandardne prednastavený tak, že ukazuje sa vám tunak v rámci zvukovej karty Windows Direct Sound. Môžete používať reproduktory na počítači. Automaticky po nainštalovaní USB mikrofónu, tu budete mať nastavené mikrofón Superlux 205U a nahrávacia poloha dvojkanálová, to znamená stereo. Treba dávať ešte pozor na nastavenie hlasitosti, čo je tunak vpravo hore. Ja pri nahrávke nechávam vstupnú hlasitosť na úrovni 0,3, ale samozrejme toto si viete meniť. Všetko ohľadne prednastavenia je po nainštalovaní toho mikrofónu Superlux viac menej prednastavené aj v tomto programe Audacity. To znamená, pred začatím akejkoľvek ďalšej nahrávky a prečítania nejakej ukážky knihy je dobre si urobiť krátku ukážku, ako máte váš systém nastavený. To znamená, toto je nahrávanie ukážky. Nahrávam tak, aby zvuková vlna nedosahovala okraje tej zvukovej stopy a toto by jej stačilo. Všimnite si, že tieto jednotlivé zvukové vlny sú v intervale -1 až 1 pre každý zvukový kanál, to znamená aj pre pravý, aj pre ľavý. Tým pádom sa dosiahuje optimálna nahrávacia hlasitosť. Veľkosť tejto zvukovej vlny môžete ovplyvňovať buď vzdialenosťou mikrofónu od vašich úst, alebo nahrávaním a nastavením tunak nahrávacej vstupnej hlasitosti, ktorá je tunak priamo vpravo hore. Teraz máme nahratú ukážku, má primeranú hlasitosť. Pri každej tej ukážke je potrebné po dokončení nahrávania nechať na začiatku minimálne 2-3 sekundovú pauzu a samozrejme aj na konci nejakú 2-3 sekundovú pauzu. Keď už mám stačilo, to ste počuli teraz krátku ukážku. Fajn, keďže to máme takto dobre nastavené, môžeme toto demo
vyhodiť a môžeme pristúpiť k normálnemu načítaniu časti nejakej knihy. Ja si použijem časť z knihy Kena Folletta Piliere zeme a prečítam krátku ukážku, ako by to mohlo vyzerať. Prešiel pohľadom po veriacich. Spočiatku v šere sotva rozoznával tváre. Zakrátko si na jeho zrak privykol. Alienu nikde nevidel. Kráčali loďou dopredu. Zrejme neprišla. Uľavilo sa mu a zároveň sa cítil podvedený. Potom ju zazrel a na okamih mu zavrelo srdce. Všimnite si túto krátku ukážku, som začal teda tým, že som nechal primeranú 3-sekundovú pauzu a potom vidíte, zvuková vlna dosahuje maximálne okraje. Ideálne je, aby tam vždy boli nejaké 2-3 mm od toho odkraja, ale neskôr v upravení tej nahrávky sa toto bude dať odstrániť. Takže na začiatku máme 3 sekundy, na konci máme 3 sekundy. Keby som potreboval niečo z tej nahrávky odstrihnúť, tak je to veľmi jednoduché. Ja neviem, pustím si tento kúsok. No, teraz mi to nejde. To nie je podstatné. Podstatné je, že sme ukončili nahrávku. Keď potrebujem z nahrávky niečo vystrihnúť, napríklad nejaký úvod, idem tu na tie nožničky, pokiaľ nahrávka je spravená, veľmi ľahko sa to dá odstrihávať. Keď niečo vystrihnete, s čím nie ste spokojní, môžete ísť tu do upraviť, dať späť vystrihnúť. To znamená, program je veľmi jednoduchý a môžete si týmto spôsobom nahrať a vystrihnúť z tej ukážky, čo potrebujete. Osobitne dôležité je povedať aj to, že počas nahrávania, keď napríklad nestačíte s dýchom alebo sa dostanete do nejakej situácii, kde ste robili prebrept, stačí len jednoducho zastaviť nahrávanie pauzou a znovu potom pokračovať od začiatku vety. Neskôr v rámci úpravy nahrávky si veľmi ľahko postriháte akýkoľvek prebrept, si môžete potom z neho, ja neviem, vysvietiť a môžete ho vystrihnúť. Hej, je to jednoduché. Keď vystrihnete, je to vystrihnuté, môžete sa kľudne aj vrátiť, čo bolo späť vystrihnuté. Keď mám teda túto nahrávku už nahranú, tak si zoberte úvodné 2 sekundy, napríklad choďte do efektov, kde máme funkciu odstranenie šumu a získajte profil šumu vo vašej nahrávke. Keď máte získaný profil šumu vo vašej nahrávke, stačí celú nahrávku Ctrl+A vysvietiť, znovu ísť do efektov, do odstránenia šumu. Teraz už profil šumu máme získaný, takže už len klikneme OK. Chvíľku to trvá a z nahrávky je šum odstránený. Výborne. Po odstránení šumu môžete si urobiť celú editáciu nahrávky, to znamená zostrihať, čo ste urobili prebrepty, skrátiť, vypočuť si ešte raz. Keď ste s nahrávkou spokojní, znovu ešte raz urobíte Ctrl+A, idete do efektov a zvolíte formu normalizovať. V rámci normalizácie by ste mali mať tieto nastavenia, to znamená všetko odkliknuté s tým, že stereokanály normalizujete nezávisle. Po čom môžete to aj vyskúšať teoreticky. Prešiel pohľadom po veriacich. Dobre, sme spokojní, ako to je urobené, klikneme OK. Vidíte, všimnite si, že zvukové stopy sa nám normalizovali, už sa nám nikde nedotýkajú okrajov a máme vlastne urobenú zvukovú ukážku, ktorú sme nahrali. V momente, ako sme spokojní s touto nahrávkou, vypočuli sme si ju, môžeme ísť a odporúčam vám, aby ste išli do súboru, aby ste si váš projekt uložili v programe Audacity, to znamená, aby ste si ho uložili napríklad do nejakej vašeho folderu moje nahrávky, pomenovali si ho, ja si zvyknem to vždycky pomenovať tak, že dám názov knihy, ja neviem, Piliere zeme 1 a uložím projekt.
Tým pádom sa do budúcna môžem kedykoľvek v plnej kvalite k tomu projektu vrátiť a